No, aby tu boli dobré komunikácie, hlavne na Dolnom Uráni, čo starosta, som povedal aj starostovi, aby tam dal spraviť cestu, nie, ničíme si tam auta, tlmiče tam odchádzajú, proste ako nie a nie tam prísť a dať to spraviť. A ešte niečo? No, aby to bolo viac ihrísk pre deti. Aké napríklad? Kultúrne vyžitie nejaké, však tu sa nedá nikam ísť proste, to bolo, a kino aby to bolo, pre tie, hlavne pre tie deti. Aby to bolo nejaké kultúrne centrum, kde sa môžu zabaviť. A takéto veci, však ja neviem. Tak tu by sa starosta mal postarať o to. Uvidíme však, keď budú voľby, tak uvidíme, no. Je teda málo kultúrnych akcií? To neviem, či je málo, ale ako pre tie deti by to mohli byť trošku viac. A treba z tie športoviska, aké vám chýbajú? Aké by ste si predstavovali? No, športoviska. Tak by sa tu mohlo urobiť nejaké také väčšie ako športové centrum, kde môžu deti chodiť na preliesky, húpať sa napríklad, také menšie, hej, a si zahrať nejaký volejbal a také deti. A tam v tej vašej časti, kde bývate, tam máte niečo podobné a tam by ste chceli mať? No, mohlo by tam byť, ako, ale nie tam. V podstate majú títo obyvateľia Muráňa pravdu, lebo tá cesta je katastrofálnom stave. Ale to nie je len cesta na Muráni, to je Koutovo, Jalšova, mohol by som menovať ďalších 30 km ciest. Bohužiaľ, rozpočne na opravu miestnych komunikácií, opravu ako takú máme na údržbu, ktorá sa skladá z letnej údržby a zo zimnej údržby, máme schválené prostriedky. A dosť malom objeme treba si uvedomiť, že z toho musíme spraviť aj letnú údržbu, aj zimnú údržbu, čo sa týka odhrnenia snehu a jedno s druhým. Ale na rekonštrukciu miestnych komunikácií máme bohužiaľ v rozpočte nulu. To si treba uvedomiť, máme tam nulu a to nie je len Muráň. Ja verím, že je Muráň. To isté je Špicipiar, ako som už povedal, Koutovo, Jalšová, Kopanická cesta. Urazia sa možno niektorí, lebo je množstvo tých ciest. Štreka smerom od nového sídliska smerom k Cintorín, tá je v katastrofálnom stave takisto. Takže tých ciest je veľa, keby sme to zrátali, tak 300 000 eur je na málo. No a teda, dobre, natláča sa mi tu potom otázka, prečo máte v tejto rubrike rozpočtu 0? Prečo ste si tam niečo, alebo nejaké projekty? Alebo... Na projekty ako také teraz budú podľa ministerstva investícií a regionálneho rozvoja budú nejaké projekty na miestne komunikácie, čo som vlastne nejaký dotazník už vypisoval, že či sa obec zapojí. Áno, napísal, že sme zapojil. A presne ako som povedal, že zhruba som tam dal okolo 30 km tých ciest, ale nulu bolo na pláno, ale to je otázka na poslancov, nie na mňa. Aj teraz som to viac menej pred pár hodinami hovoril na zastupiteľstve, že nech si uvedomujú, lebo aj na nich sa ako zástupcov občanov v zastupiteľstve obracajú ľudia, že chcú opraviť cestu. Aj padla otázka na Kopanice. Ja môžem spraviť to, čo som povedal, z rozpočtu dať na bežnú letnú údržbu. Ale treba si uvedomiť, že na zimu ja musím nechať nejaké financie na odhrnenie snehu a to je zhruba 40 km miestnych komunikácií. Tak ja neviem teraz povedať, aká bude zima a koľko máme. Zhruba dáme toľko, čo po iné roky. Treba veriť, že bude menšia zima a viac budeme môcť, ale to nás ešte len čaká, takže môžeme vysprávkovať nejaké jamy, ale na novú cestu ako takú, čo sa týka Muráňa v terajšom období, nevidím reálnu, pokiaľ nevyjdu tieto výzvy, ktoré vlastne Miri bude vlastne vyzývať alebo bude predkladať. A vtedy by som si vedel predstaviť väčšiu časť spraviť tých ciest. Prípadne po zime, hej, keď sa ušetrí, tak by sa dal spraviť nejaký ten kilometrík cesty na novo, hej? Že... No, treba si uvedomiť, že či to budú kapitálové výdavky alebo oprava a podľa toho, lebo tak sú plánované aj v rozpočte tie financie potom.
Jasne. Dobre, tam padli ešte ďalšie nejaké otázky, teda ohľadom nejakej vybavenosti ihrísk pre, alebo aj samotných ihrísk výstavby pre deti, prípadne aj nejaké akcie pre deti, kina a tak ďalej. Ja viem teda, že robíte nejaké aj kina. Teda. Takto. Akcií, najprv teda, dobre, povieme o detských ihriskách. Detské ihriska ako také máme relatívne nadštandard, aj obecné, aj súkromné, pred hotelmi, alebo kde. Nemôže byť zase v každej lokalite. Dedina má 11 km a nemôže byť na každom pol kilometre alebo na kilometri detské ihrisko. Momentálne detské ihrisko je na sídlisku, na časti v Hodruši menej, na Kopaniciach jedno, pri Hostinstve tam je vlastne aj ihrisko, čo sa týka fotbalového, to sa vybudovalo, volá sa Fajerond, alebo o tom je časti aj na Dvomkách také ihrisko, ale nevravím o detskom ihrisku s vybavením preliezok a takéto. To je v časti dedina. Ďalšie ihrisko je na sídlisku pod závodom Sandrík. Ďalšie ihrisko je pri hoteli Daro, ktoré vlastne majiteľ môže využívať aj súkromne. A ďalšie ihrisko je teraz nové vybudované zo zdrojov, kde vlastne ľudia hlasovali, je pri obecnom úrade. Ďalšie ihrisko je na novom sídlisku a teraz vlastne máme vypracovaný projekt, kde sme získali 42 000 od Ministerstva práce a sociálnych vecí a projekt sa volá Rodinka, kde bude veľká loď a ostatné veci vybudované. Tie teraz práve prebieha obchodná verejná súťaž alebo vlastne so zhotoviteľom obchodnej verejnej súťaže sme sa dnes stretli a vlastne ide vyhlásiť v priebehu mesiaca august bude vyhlásená výzva a budú sa môcť zapojiť tie firmy. Ale treba podotknúť, že tam je striktne stanovené, ktoré prvky sú naplánované, ktoré nám určilo Ministerstvo práce a sociálnych vecí. Ide hlavne o inkluzívne prvky, ktoré sú vlastne aj pre postihnuté deti. A vlastne takto to ihrisko musí vyzerať. To je presne projekt pripravený a vlastne ideme sa v mesiaci september by sme sa mali, október najneskôr by sme sa mali do toho pustiť. To vlastne boli sme úspešní. No to som sa chcel spýtať, že či je to už vysúťažené, či ste Nie, vysúťažené. Dneska sme zadávali vlastne podmienky súťaže. No ale viete, že to získate? My peniaze už máme na účte. 42 000 máme na účte. Takže to je už... Vlastne, ale vysúťažené ako dodávateľa. Tak som myslel. A ja som myslel ohľadom tej súťaže, že či sa ešte len idete zapojiť do súťaže a budete čakať, že nie. Vlastne peniaze ako také máme na účte, na inkluzívne detské ihrisko, to je isté. Spolufinancovanie je tam 10%. A vlastne to ihrisko bude stáť na mieste toho, kde je najviac detí a to je to nové sídlisko. A tam bude vlastne stáť toto ihrisko. Lebo treba si uvedomiť aj to, že my detské ihriska ako také môžeme stavať tam, kde máme pozemky. Nemôžeme stavať niekde na súkromnom pozemku, síce teoreticky môžeme, ale zase platíme nájom. Alebo odkúpiť pozemok, ktorý by... Ale v našej dedine, keď si uvedomíme, že aké máme roviny, aké máme kopce, takže je to najviac detí, kde sa nachádza aj na tom novom sídlisku, preto tam bude zrealizované to. Dve teda? Lebo už tam máte. Nie, toto vlastne zrušíme staré, ktoré boli vlastne prvky premiestnené viac menej z materskej škôlky, kde sa dali nové. To bolo len také lepenie vtedy a teraz vlastne bude nové, vybudované, úplne certifikované ihrisko s inkluzívnymi prvkami, ktoré vlastne bol projekt vypracovaný prostredníctvom na návrh aj náš, prostredníctvom Ministerstva práce a sociálnych vecí. Jasné, dobre. No a poďme teda ešte na tie kultúrne akcie pre detí, kina a tak ďalej, takže asi sa málo robí, pán chce to, viac. Takto. Kultúrnych akcií máme toľko viac ako niektoré mestá. Či to je pre deti, či pri dospelých, hlavne cez leto. Treba si uvedomiť, že kultúrny stánok ako taký nemáme a neviem si predstaviť, ktoré je pre deti, pretože dni detí, kajaké súťaže, každý sa môže zapojiť do krúžkovej činnosti, či je to na základnej škole, respektíve v športovom klube. Nie je pravda, chodím hrávať tenis. Máme 4 tenisové kurty, na ktorých sa dá hrávať volejbal.
je pravidelne natiahnutá volejbalová sieť. Často chodia na to ihrisko a nevidím tam nikoho hrať. Takže to je ako, poviem príklad aj Žarnovici. Robíte x, y akcií, všade rozprávajú po tých hlavičkách pred domami, povedzme si pravdu, nič sa nerobí nikto. Ale tých, viem ktorý, aj včetne tohto pána, nevidel som ich na tých akciách. Mm. Bohužiaľ, ale to nie je len jeho prípad. Najviac tí, ktorí hovoria, že nič sa nerobí, tak na tieto akcie ani nechodia. A to isté kino. Vlani sme začali zaujímavú vec, letné kino. Všetko záleží od počasia. Na športovom tom areáli sme zakúpili plátno, máme premietač, kino legálne, teda filmy legálne zakúpime, premietneme. Minule bola rozprávka, teraz bude v sobotu Hurá do džungle. Ďalšia. V sobotu, teraz čo bola, bol film Invalid, nový slovenský film. Bolo tam okolo 60 ľudí, takže nie je pravda, že sa nerobia. Len treba na tie akcie chodiť. Sú zverejňované na stránke obce, miestnym rozhlasom. Treba na stránke chodiť v televízii vašej a v prvom rade chodiť. Dve tretiny alebo väčšia časť je to bezplatné. Za kino nevyberáme. Takže vždy pozývam aj tohto pána. O 9. sobotu rozprávka Hurá do džungle. Som zvedavý, či sa tam stretneme. Nemám problém. A zase, čo sa týka súťaží, málo ktorá z obcí, dokonca miest, má taký bohatý kultúrny a športový program, ako my máme cez leto. Takisto krúžková činnosť, či sú to... My máme toľko krúžkov, včetne tenisový, volejbalový, kolkárasky, futbalový. To by som musel všetky stolnotenisové vymenovať, ktoré sú zriadené buď školou alebo obecným športovým klubom. Len keď tam prídu 3-4 deti, ako postavili sme novú kolkáru, dve deti chodia do kolkárskeho oddielu. Treba prísť, vyskúšať a nevidím v tom problém. A akcie, prakticky nie je víkendu, kedy sme niečo nemali. Okolité dediny nám závidia, že takéto ešte v dnešnej ťažkej finančnej situácii takéto niečo robíme. Robíme veci, ktoré sú nedrahé a ďalšia vec je, máme tu ochotných ľudí, ktorí robia väčšinou zadarmo. Takže tam táďal to vedie cesta, ochotní ľudia, za ktorým sa skôr chcem poďakovať, že ten voľný čas, ktorý by mohli využiť ináč, využijú v prospech dediny a organizujú. Či sú to tie kultúrne akcie, alebo športové akcie, kde sa mi už vyhrá, že už je končia, ale opočnú s volejbalovým turnajom, nohejbalovým turnajom a všetkými týmito turnajami, ktoré majú už 27-30 ročnú vlastne dlhodobú záležitosť, tradíciu a sú to vlastne tí, stále tí istí ľudia, ale už sú prakticky niektorí v dôchodkovom veku a ja im verím, že nebudú to robiť o paličke, tiež hľadáme nových mladých ľudí, ktorí by sa zapojili do týchto vecí, lenže bohužiaľ nie je záujem a bol by som rád, keby prišli, zapojili sa a pomohli v takýchto akciách.